Na pôde Európskeho parlamentu sme prerokovávali aj jednu veľmi dôležitú správu, ktorá sa týkala bezpečnosti, ktorá sa týkala propagandy, ktorá sa týkala dezinformačných kampaní, ktoré prichádzajú či už z Ruskej federácie, alebo z tzv. Islamského štátu. Sme svedkami aj na Slovensku toho, že čoraz viac rôznych webov, rôznych profilov na sociálnych sieťach šíria nepravdivé informácie, zmanipulované informácie. Cieľom tejto kampane alebo tejto propagandy je narušiť dôveru ľudí v inštitúcie, narušiť dôveru ľudí v demokraciu, narušiť dôveru ľudí aj v medicínu alebo prepísať históriu. Preto treba byť veľmi ostražitý a musíme viesť našich mladých, našich žiakov, aby mali kritické myslenie, aby vedeli vyhodnocovať, aby vedeli vždy si pozrieť, aký je to zdroj, odkiaľ prichádza tá informácia. Takisto potrebujeme, aby členské štáty podporovali nezávislosť žurnalistiky, aby boli nezávislé médiá, aby sa nám nestávalo, že klasické médiá budú ohrozené ekonomicky, a vlastne vytvorí sa nejaká zelená alternatívnym médiám, ktoré ale naozaj budú možno financované z Kremla a budú podsúvať rôzne dezinformácie. Takisto sme hovorili na pôde Európskeho parlamentu o tom, aby aj členské štáty prispievali k informovanosti občanov, aby odhalovali rôzne dezinformácie a v jazyku tej ktorej krajiny sprostredkovali tieto zistenia, že tá konkrétna informácia bola dezinformácia, že to bola fotka použitá z nejakej udalosti spred 5 rokov, ku ktorej bol daný iný text a vlastne bol vytvorený nejaký iný dojem alebo nejaká iná realita. Naozaj ide o vážnu tému, netreba ju podceňovať, pretože ako sa aj vyjadrili mnohí moji kolegovia včera počas debaty, táto vojna, hybridná vojna, je nebezpečnejšia a podsúvanie dezinformácií je veľakrát nebezpečnejšie ako používanie klasických zbraní.